siente todo bien. Siempre botón que cogí tú de camino. No le estoy apucando, ¿eh? Tiene dos dos.
どうも。お。もがついそれごっつって。で、そういうような気温も出る。おいべらてらしてくれ。Там я взялся, видите, 1, 2, 3, все типа на голове. А то только зубери, это название. А вот это все люди зубери, как вот рестораны там приятели. За 2 месяца я на то. Rakúska firma, že dostane jeden pozemky, a potom vylietávali a na blóky a tak. Ktoré sa stratili. Ale to sa dalo opraviť, toto ešte, ne? To bola silná stavba, tá konstrukcia, to by bolo držalo. Aj zemetrasenie by bolo prežilo. Tak stavá, ne? Ale dobre, že to budalo, lebo bude viacej priestoru. Ani tie bytovky tu nemali čo robiť. Ja som mal vila tu. No. On hovorí, tak škodo v kvetvi boli. No by sa všetko ťahlo. Oni to tak robili, že nosníky dole plechy a betón išiel. Takže nemal tam tú kvetvu. Ale tak to sa robilo. Poheftované. Tento vyjadru proti cesta, tak nemáme to cyklisti, prísate. Tento pravia vyjadruk, ale proti vyjadruk to má, to je známa ide, hej? Končí. Idete z druhej strany, tá 200 metrů musíte pre spesti. Je to ide na hypokolu, a tam si chodíte na chodníci, že jak tie chodníci sa zvíjú.